Tu už je napríklad otázka, že či na také niečo má Európska komisia právo. Zaväzovať Európsku úniu a štáty ako také, aby kupovali také alebo oné produkty. A že musia byť práve americké. Lebo je samozrejme otázka aj nastavenia nejakej zahraničnej politiky štátov, suverénnych štátov. Môžu si povedať, že my nechceme takéto produkty, ale tieto sú, vzhľadom na našu geografiu, vzhľadom na našu stratégiu, výhodnejšie, či už po finančnej stránke, alebo po stránke efektivity. Či už napríklad v tej oblasti zbraní, takisto v energetickej rovine, keď hovoríme, Slovensko je pomerne v unikátnej aj spolu s Maďarskom situácii, čo sa týka energetickej sféry a teda importu plynu ropy. No a tu akoby aj s touto dohodou prichádza určité, povedzme, že nariadenie v úvodzovkách, že musia prichádzať tie energetické produkty z tohto smeru. Tým pádom asi to ovplyvní celkový ten mix toho importu aj k nám. To je veľká otázka, že či Európska komisia vôbec má na to právo. A už takéto otázky napríklad vyvstávajú aj na tej rovine Európskej rady, kde sú zástupcovia všetkých členských štátov.